Ivan pestuje chili a vo voľnom čase robí ešte amatérske divadlo. Ale všetko sú to hry o chili. Áno. Počas voľných večerov má vlastnú dýchovku. Chili je to muzikant. Chili je to muzikant. Je to muž. Je to muž. Áno. Slovenský muž. Áno. S krásnym hlasom. Druhé áno na túto otázku. A je to spevák. Áno. Nie, má krásny hlas aj flautista. Inkognito. Pondelok o 21.40 na Jojke.